Dnes je štvrtok, deň pred našim odjazdom do Olomouca a ideme odovzdať prvú knihu. Lebo viem, že prídu skôr pre vás a pre vás dieťa. Vezmite si. Tak nič. Z neznámych príčin sú ľudia skeptickí voči príjmaniu kníh zadarmo. A to je svedčí o dobrej situácii na knižnom trhu na Slovensku, že ľudia si knihy chcú kupovať. No, asi budem spisovateľom. Minule, keď som sa výnimočne nudil, ale na úplne inom mieste, nie vo vlaku, som na facebookovej stránke online knihkupectva abcknihy.sk našiel takúto doplňovačku a napísal som tam toto. Musím sa priznať, že som nečakal, že budú súhlasiť, lebo predsa len čo, ak by som si tie knihy nechal. Ale výzvu som prijal a s dobrým priateľom Jožim Marčinom sme sa vydali na 800 km dlhú cestu, ako tam aj späť, dokopy. Čiže takto vyzeralo naše literárne hobitie dobrodružstvo. Môžem? Hej. Dnes je štvrtok, deň pred našim odchodom do Olomouca a ideme dostať prvú knižku k nejakému dieťaťu. Ideš. Na staverky okami v histórii ľudstva. Ďakujeme. No, naozaj. Iba tak. Čekal som, že to príjmu tak s radosťou. Dnes je 16. tretí deň, keď odovzdávame knihy skôr ako Juriško a dnes v Olomouci odovzdáme knihu od slovenského autora, aby sme šírili slovenské slovo ako Cyril a Metod. Prechádzajúc Olomouckým parkom cítim, že dnes sa človek poteší knihe, ktorú mu dáme. Nachádzame sa na Hornom námestí v Olomouci a ideme niekoho nájsť, komu sme mohli dať slovenskú knihu. Takže poďme niekoho nájsť. Možno by sme mohli nejaký. Vidím nejaký párik. Mohli by sme hneď stopnúť. I don't understand. Je to slovenská kniha, môžete sa počuť po slovensky. Ciao. Nice. Ciao. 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 Abbiamo un libro. Grazie. Dokonca je to záležené. No. Napísal som im, že mám taký nápad robiť nejaké veci, ako by ho rozbojil a povedal, že je možné.
fantastic. Andiamo a prendere la birra? Sì. Andiamo. Vuoi scappare con me? Sì. Od ABC knihy SK, taký predvianočný darček. Detektívka. Táto... No, jak sa volajú? Čo? Jehovisti? Hej. To čo ste? Detektívka normálneho dikáru. Svetový bestseller. Zadarmo. Je to taká... No, bude, no. Taká vianočná cena. Určite na dieli, že môžete čo robiť. Náš book trip sa nám podarilo zakončiť v deň dnešnej revolúcie, konkrétne v jej 24. výročie. A verím, že sa vám to zdalo byť mega kvalitné. A že budete robiť takéto akcie, pretože rozdávať knihy zadarmo znamená rozdávať radosť zadarmo. A tá by sa mala rozdávať vždy iba zadarmo. Respektíve aj za peniaze, ale za dostupné peniaze. A keď už za veľa peniazy, tak nech je to úplne že poriadna radosť.